Ahojte, volám sa Tomáš, mám 18 rokov a pochádzam zo Slovenska. Ja sa volám Erik, mám takisto 18 rokov a pochádzam zo Slovenska. Mňa motivovalo založiť tento kanál to, že celý minulý polrok som sa učil ako samouk nemecký jazyk a aj v tom pokračujem a veľmi mi pomohlo na tejto mojej ceste to, že som si našiel nejaké videá, ktoré sú zamerané pre ľudí, ktorí sa učia nemčinu. A tak mi napadlo, že by bolo celkom fajn nápad, keby také niečo prinesieme na Slovensko, ale so slovenčinou, že budeme učiť slovenčinu. Ja sa takisto venujem štúdiu cudzích jazykov a baví ma to. A aj preto som sa ponúkol, že pomôžem túto kamarátovi Tomášovi s rozbehnutím tohto projektu, aby som aj ostatným ľuďom mohol skrze to pomôcť učiť sa lepšie slovenčinu. Náš kanál si predstavte ako takú reštauráciu. Na našom kanáli môžete nájsť rôzne jedlá, z ktorých si vyberiete to, čo vám najviac vyhovuje. Áno, máme v našej ponuke veľa relácií a niektoré z nich sa venujú duševnému zdraviu, iné zase školstvu. Máme taktiež relácie zamerané na detské publikum, ale máme aj humorné relácie, kde si zo seba dokážeme spraviť srandu. No a práve dnes je ten deň D, kedy náš kanál rozbiehame naplno, pretože už dnes po 20. môžete na našom kanáli čakať prvé video, oficiálne taký hlavný program, zábavnú reláciu. Toto je krátka ukážka toho, čo vás dnes čaká. Alebo moja obľúbená farba je červená. Keď si bol malý a keď si kreslil, tak si mal radšej obláčik, pretože si sa tešil, že ho zafarbíš na modro, alebo nejakú kvetinku, lebo tie lúpenie si zafarbil na červeno. Radšej kvetinku. Aha, Stále som verný fanúšik najsledovanejšej televízie na Slovensku, alebo momentálne mám radšej druhú najsledovanejšiu televíziu na Slovensku. Aké vlastnosti by podľa teba mala mať televízia na to, aby bola tvoja najobľúbenejšia? Aký krok by napríklad musela podniknúť televízia, aby si ju prestal mať rád? Čo by ťa presvedčilo o tom, že by si zmenil názor na nejakú tvoju obľúbenú televíziu? Úžasne začíname na začiatok.